Dobře, to jsou fotky. Aha. To je z Mauricia. Ještě. Počkajte, počkajte. Niektoré môžem ukázať, vieš, ktoré sú... Takže treba vidieť. Tu sme boli na tom vraku. Ty kokot. No. Tu sme boli na vraku. Čo ma skoro utopil. Toto bolo tak, ja neviem, v 5 metroch, možno v 6. Jak sa dáva zvuk? To je naplno? Ja som bol, že to bolo podľa, že jednoty. A tu bola došpinavá voda. Toto bola asi najšpinavšia voda, čo vôbec bola na tomto vraku. To bolo týkou, neviem či... Že vraj sa na Google normálne nájdem ten vrak, prečo sa potopil, že tam normálne aj s posádkou sa potopil celý tý kokos, ale že sa nejako pozachraňovali, že tam boli strašné vlny a že tam niekde rozjebali, či čo. Vidíš? Čo je kľud, ja som rád, že som to prežil, dobre, nie ešte, aby som to... Aha. A bol roztrhnutý na dve časti. Ten vrak vyjebaný a tú druhú časť, to som zistil, až potom, až Kajco potom povedal. A som aj nevidel, kde je tá druhá časť tej lode, skurvenej. Ja som nevidel o hĺbku, ten Majo mal hodiny. No aj s hĺbkou, so všetkým. Tu je výboj, aha, jaké mal plutvičky maličké výboj. Počkaj, to natáčal Kajco? To sme natáčal ani ja, to natáčal Kajco. Toto je Mauricius, to nič. Toto je Mauricius, to nič. Toto sme kúkali teraz. 604 je teraz. Ukáž? To natáčal znovu Kajco. My sme mali asi 3 kamery, alebo koľko čet. 3 kamery sme mali, či koľko. Tak toto je asi tá druhá časť vraku, tu som ma nevidel, tak to natáčal Kajco. Škoda, že túto... Čiže ďalšie videa bude lepšia voda, táto bola fakt akože... Neviem, či po búrke, alebo počom, že to bolo také zahmlené. Toto bola najšpinavšia voda, ktorú sme videli. Počkaj. Ukážem vám aj toho žraloka, dúfam, že tam bude vidieť. A neviem, či to je vlastne na tejto kamere, alebo na tej druhej. Výboj. Sa kúka na tú loď. Erik. Beloch. Jaké tlava hore. To som ja. Tu som ma skoro utopil už. Lebo Kajco mi požičal okuláre a tie jeho mi tiekli a kokot. Úplne strašne, takže som furt musel chodiť do hora a furt som si ich dával do piče. Tie plutvy majú 87 metrov, čo majú tie plutvy. Počuť, ticho, ticho. Počuli ste to? To neviem, či Erik alebo to si tam kýkol alebo kašľal na hladinu, čo sa skoro utopil. Počúvajte to. Sa mi kto topil vedľa nás, ty kokot. Tam to bolo aj na tele, to bolo super. Len škoda, že Majo mal lepšiu kameru, on mal tú Xiaomi, alebo ja neviem, kto číta tý kokot, a už mal takú, tý kokot, to bolo strašne popičené, mal aj stabilizátor, takže vôbec mu netriasol sa obraz a o mnoho viac tam bolo vidieť. Keby sme mali tú jeho kameru na tom žralokovi, to by bolo úplne popiči. Toto bola kolkátka? Počkaj, pozriem, 606. Tu bola príjemná vodička, to sme boli sami zdaná, to je jasné. Toto je jedna z 10 najkrajších pláží sveta. Dívajte sa, aká tam bola čistá voda. A toto je iba vstup do vody, takže tu ešte život nebol, ale tam ďalej to bolo v píči. Dívajte sa. Ale do píči to je koniec? Kurva, čo je?
Toto bolo dlhšie, no jasne. Dívajte sa. A no cez toto vypadá na piču cez tú kameru. Lebo ona je v takom vyjebanom obale a to sa furt zahmlievalo a tak. Toto bolo nádherné. A tu sú takto vidieť celé tie farby, ty koko, na tej druhej kamere do piče, alebo keby ste tam boli, to bolo v piči úplne. Ryby sme kými tomu, ver. Tu je taká ajco predo mnou. Tam poviem ďalej, ale neviem, či tu boli korytnačky, alebo neboli. Ba, sa mi zdá, že aj tu boli korytnačky. Nie, rozmýšľam, jak sa volá, ty koko, jak sa volá tá ona, jak sa volá tá pláž. Hej, to je Marsa Alam Egypte, hej. Tyko, ja som niečo pomysloval zase, že do píče. Soračka, neviem to pozrieť. Vasil, díke z Devil Cross 3 mesáce, reskal. Ak sa dá, chat, rest, ok, inak ahoj, čiave, ďakujem. FM 10V2, hneď to pozriem, ďakujem. Vasil, díke z Juske 23 mesácov, ďakujem. Torton 9 mesácov, ale dobrý večer, pán Alemik. 9 mesiacov prešlo a stále som tu nevidel nič iné ako výhovorky. Možno by to chcel pripomenúť nejakú vec typu The Arbillions a samozrejme sa teším na Detroit v podaní Worst Ending a jaká možko Diesel. Koľko 9 mesiacov, ďakujem. Marek, Diesel 8 mesiacov, Diesel, nejako si nám omladol na tej dovolenke, vajíčku, mal by si chodiť častejšie. Pekný večer. Marek, ďakujem, čavec, pekný večer. Diesel 8 mesiacov. Zelené 2 mesiace sa správam, ďakujem, hneď to pozriem. Stromo posiaľ 10 eur starý, veľké dík. Aj tak každý vie, že tieto zábery si stiahol z YouTube a reálne si bol pri Gabčíkovej zbierať maliny na bublani. No presne tak, z toho, nech sa to bude 10 eur, starý, pekný večer. Vestero, 32 mesácov, týko, 32 mám zarad, kamoši, ďakujem. Čau, Korec, profi, podáva pečko, ľudí drží pod vodou. Ja málo. Ja som tam bol fakt, že ako ten Majo, oni dávali tak 3 minúty. A ja tak fakt, že do 2 minút. Dve úplne, že mám, že som ma utopil už. A to ani toľko som nedal možno. Ja som bol fakt ako v píči, vôbec. My tam furt šišu fajčili. Ako melónovú, vieš. Toto som ja ináč natáčal, tak som ma tam točil, krútil, ty kokot. Westeros, díkes, kamošku, ďakujem. Michael, 30 mesiacov, dobrý večer, vítaj späť, dúfam, že sa dobre zregeneroval, to bolo veri, kamošku, oddychnúť, jak blázen, jak blázen, nikto 30 mesiacov, si skúrená skala, kamošku, ďakujem. Rudke, z 15 mesiacov, vítam ťa späť, a ja teba, kamošku, ahoj, díky za 15 mesiacov. Faust, 29 mesiacov, celý zážiš, to som rád, doufám, že som ťa s týmto rozzážil ešte víc, tomu uver, díky za 27 mesiacov, ďakujem. Danger, díky za 2 mesiace, ktorý sa vám cez Prime, pekne, že. Chaj, díkes. To je znovu, či nie? To bol kaj, to je môj bratranec, čo? Tento čávo, čo bol tu vpravo do mňa, videli si ho, jak tam plával, tak on mal tabletky na tú chorobu, ktorú som dostal celý čas a nedával mi to, že nech sa proste vytrápim. Tak on mal celý čas tabletky a preventívne ich tam lúskal, ty kokot, a my s Erikom proste žalúdok doma je kričal, žalúdok odbolo si do piča nič, nedal nám nič, kokot, skurvený. A potom, že no dobre, už vás nebudeme trápiť a dal mi tie tabletky a ja som na ne kúkal, ty kokot, jak, ja neviem, jak na čo, jak vo všemocnom na tú pirulku, ty kokot, vieš, že ju proste potreboval. Akú chorobu si mal? Však toho faraóna. Že si išiel na záchod a špricoval si riťou normálne, čo ti jebe? Však vôbec. Jicho, zík za 15 mesiacov, ďakujem. 15 rizen sleeper, kámoško si skáľa skúrať za 15 mesiacov, ďakujem. Dobrá pičovi, ráno, volíbal si to? Alebo nedostal si to? To je vejaký hnus. Špricovať. A boli tam, počúvajte, najviac mi viete, čo bude chýbať. Počúvaj, najznámejším zdravotným rizikem pri cestách do Egypta je tzv. Faraónova pomsta. Nepříjemný projev setkání s egyptskými bakteriemi, známe tradiční originálne řešení, jak zažívacím potížim predejít a víme, jaké lieky pomáhají. Však tieto lieky, jak mám doteraz kláni. Toto. Antinal. Toto sú tie lieky, ktoré mal Kajzo celý čas a on preventívne bral jednu ráno, jednu večer, aby nič nedostal. A my sme ich nemali. A dal nám ich až koko neviem kedy. Ako máš GoPro? Cháne, ináč mám GoPro Hero 3 Silver. A rozmýšľam ty kolo, že mám tu ešte nejaké veci, čo budeme rozdávať a budem si si objednať novú myš a pičoviny. Takže možno budeme rozdávať moje sluchátka.
GoPro kameru. Aj s tým podvodným púzrom, aj s kartou, neviem koľko gigovou. A ešte čo si dopíšilo, nejaké veci. Ináč, mali vám prísť už všetky veci z tej súťaže, akorát PlayStation musím ísť zanec do Trenčina chalaniskovi. Takže tam pôjdem asi, ja neviem, napíšem mu, keď sa s ním dohnem asi v nedelu. Ináč, všetko by ste už mali mať. Ty čo vyhrali teda? Tam tak svietil kokos. Ty čo? Dám ti kód PSC za 10 eur do spravy, nebo chceš za to 1 mesiac sabu? Sub, čo si blázen. Našiel mi PSC, bro. Buď sub, kamoško. Co žraloci? Jedného sme videli. Však vám ukážem. Však vám ukážem. Mal by tu byť nahraný aspoň. Ako na tejto kamere, do piče, kam som kurva klikol, a som kokot. Toto je čo? Kam som sa potopil? Ja to bol taký ten bonsai. Taký samotný korálik maličký, ty kokos. Tam som... Som to držal jak kokot, som bol unavený jak kokot. Už sa nedalo nič, dívaj sa. Tu už som valil ako, že už sa utopím a dívaj sa, musel som vybehnúť normálne hore. Aha. Už som tam dýchal ako kokot. To bolo strašné, ty kokos. Z začiatku, kým som sa naučil to tempo a dýchať dobre, nadýchovať sa dobre, toto bola halus. Toto je čo zase? Zase môj ponor nejaký, pár sekundový. Aha, dívajte sa na túto rybu. Vidíte ju? Aha. Ty kokos. A nemá sme videli, ja neviem aké pičo. A videli sme tam aj tú rybu, ktorá je, neviem či najjedovatejšia, alebo jedna z najjedovatejších na svete. Oni vypadajú dve rovnako a jedna z nich sa tak nafúkuje s tými pichliačmi. Fugu sa volá? Čo ja viem, ak sa volá? Boli tam, oni sú dve rovnaké, s tým, že jedna sa nafúkuje a že sú jedni z najjedovatejších na svete. Aj moreny sme videli, či mureny, raje, ty kokos, sépie, žraloka. Dívajte sa, koľko tam milión ryb, to je strašne zle vidieť kurva na tej GoPročke. Keby som mal, dívajte sa, koľko ryb. A tým sa priblížil a oni sa všetky schovali do toho korálu. Ako rybnačka. Videli ste ju? Aha, podobnú. Aha. Len tak, že tam plávala ako rybnačka. Že pohoda. Dívaj sa. A toto bola malička, boli o mnoho väčšie. Koľko ťa stala to dovolenka? Dovolenka stala 350 eur. Aj s poistkou. A plus 25 eur víza, či koľko? A tak my sme si požičali auto za 200 eur. Vieš, a proste mali sme to... Ale plná nádrž 9 eur, ako popravde. Táto bola malička strašne, kotrnačka. A vôbec sa nebála, ty kokos. Úplne sa aj dotkol a úplne pohodičke bola. Tu mala chvíľku jediná kajca. To som nie je toto. Že aká je krásna, pozri sa. Táto bola úplne malička. Dívaj sa. A išla. Kajc bola väčšie zajebal. Počúvaj, že som strašne si o mnoho rýchlejší a všetko v plavkách, čo mám. Ani sa nebala, tie veľké boli úplne popiči. Tam sa párili vedľa nás. Ukáže zaleka, dostaneme sa k nemu. A nám bude strašne to vidieť. 73 subtrain? Ale kokot. Máme taký subtrain? Dík, chat. Kto je? Koľko máme? 73? A už končíš, máme iba minútu na ďalšie. Aha, zachránil si oni. Train, si skala skurvená, to je. Marcelar, dík za záchranu, kamoško. 75, 74, díkes. Kokot. Dík, blázni. Takové. Meduzu sme... Videli sme meduzy nejaké. Čo tam uvidel?
som si prefukoval nos, ty kokos. Som plával s korytnačkou, dívaj sa. Jak stíhačka. Už som skoro utopil. Unavený ako kokos. Si sa jebal dotknúť, ale piči, ja som sa už bola tak vystresovaná potom, vieš. Keď som na nej plával, sa jej držal furt pičoviny, tak hovorím, že už im iba za ňou. 20 sekúnd som vydržal, v začiatku to bolo ťažké, ale potom sa naučil nadýchovať a všetko a už sa dalo v pohode. K tomuto sa priblížil a on sa tak svrklo. Ako ďaleko ste boli od brehu? Kokos túto? Ja neviem. Toto mohlo byť aj možno. Neviem, vôbec nemám to možno 500 metrov alebo koľko. Neviem. Neviem, kde zrovna teraz sme, vieš? Čo možno tam bude pohľad na breh. Málo. A vidíte toto? To bola taká tuška, tykos. To bola strašne rýchla ryba, toto. Vidíte to? To letelo ako kokot. Dáme sa to zátrenka, neviem, že dáme sa to zátrenka, neviem. Čiže, lebo nepadlo veľa sabu, ja som radal s tým, že minulý, keď sme boli na dovolenke, tak padlo dáme tomu 500 sabu, alebo koľko. A to sme mali 1000, neviem koľko. A teraz som prišiel, hovorím, že ani sa neviem kúkať na saby. A hovorím, a pozriem to, tak sa pozeral a mali sme 1640 alebo koľko, 30, neviem, ty kokos. Takže ste šéfovia skurvení, chaláni, ďakujem. A jak sa, videli, jak sa schovali? Dívaj sa. Dívaj sa, jak sa schovajú, dívaj sa. A. Čiže by to kúpala 350, vôbec neviem, airstop, či jak si to volalo, neviem ani. Tak som tam plával, to som bol kúkal sa, čo robia. Som bol uvaný aj kokot. A auto som mal vo Viedni, na parkovisku, hej. To stalo 50 euro parkovisko, či koľko? Už hneď mi tam tiekol, týko, hneď som si to musel ísť vyplachovať. Nie, ja som ostrihaný teraz. Teraz to už není vidieť, že som oné, že sa mi to šúpalo. Čo to vytiahol zase, ako mušlu? Kaž. Ja mám aj zimoriavky, všade, dívaj sa, tam bola, mne tam bola zima, ako, a oni hovorím, že vám jebe, a ja som mal aj husinu úplne všade, ty kokos. Úplne všade. Tam bola zima ja kokot. A to som mal asi, ja som možno mal nejaký ľahký úpal, lebo mne bolo, fakt tam bola teplá, tá voda mala, ja neviem, 27 stupňov, dajme tomu, a mne bola zima ja kokot. Úplne. Nie, vonku bolo do 40. Bývalo 37, 40 a večer bývalo tak, od také pol 11. večer bývalo tak 34 stupňov. Kam si dal tu muši do piči, radi tam kde byla, se pak stratí, ty si jebnete. Hej, my keď sme niečo zobrali, nejakú mušlu, alebo ešte ako sa vracala naspäť. Žralok ešte nebol plán. Krče som mával, ako hodnú. Strašné krče som mával, do piče. Aha, ďalšia korytnačka. To je pekná. Nemôžete si zobrať žiadnu mušlu? Ja som nechcel. Ako si z lietadlo sa nemôže zobrať, to je zakázané, ale piesok som donesol, máme.
Čo tam bolo? To bola tá sepia? Nie, piči, to bola... Jak sa toto volá, táto kukutina? Sepie boli sepie budú na ďalšom videu. Raja? Rejnok nejaký maličký? Nejaká taká pičovina. Krak! Jak to mohlo byť ďaleko od brehu? Ja neviem, ako kedy, niekedy 500 metrov, niekedy viac, niekedy menej, ako, neviem. To sme mali nejakú loď, nie, bez lodi, čo sme blázani, a plutvi a išli sme. Ako, tam to bolo tak vyspadované, vieš, to bola sa mi zdá tá jedna z najkrajších pláží na svete, top desine, počkaj, hrne. Šarmuli sa to volá, to je Šarmuli, alebo ak sa volá, jedna z najkrajších pláží na svete, za to, kde sme boli. Tam som fotil tú loď, čo som dával na Instagram napríklad. Tam bola úplne kryštálová voda. Tu to vypadá na piču, lebo tá GoPročka je... Za prvé mám starú GoPročku ako kod a ešte bola aj v tom obale vyjebanom, takže to úplne rušilo farby a všetko. Ale tam to bolo neskutočne čisté, neskutočne. A tam bola nejaká ryba, som ja nevšimol, ty kokot. Ukáž? Aha, tu. Vidíte ju? To čo bolo? Nie, táto pláž bola od nás, keď sme z hotelu išli, tak bola od nás, kľudne som si vyšiel 150 km, možno trošku viac. Ryba tam, jak tam stála, ty kokos. Kraken, skurvený. Sadro Carton Lul, díka 3,30 študentský sup. Ďakujem. Aha, toto? Ty koho, jak na to zlákol? Aha. To čo? Počúvaj. To býva, ja som normálne bál, to je sak sám bol. Ono to normálne za mnou prišlo, chápeš? Počúvaj. Zimorávky všade som mal, dívaj sa. To bola... To sú tie ryby. To nebolo žralok, čo je toto. To nebol ten žralok, jebe vám. Toto boli tie ryby, ktoré sa nacucávajú na korytnačku. A neviem, či tá korytnačka nejak ušla tomu a ona sa stala na mňa prísad normálne. Čo ti jebe? To bolo strezia koko. Si predstav, že to bolo hneď vedľa mňa, chápete? A to on celý nenatočil ani. Toho si sa... Bek zjebe ti. Si predstav, že si plávaš a zrazu hen taká kurva sa na teba nalepí, chápeš? Dívaj sa, on sa iba otočil a dívaj sa. Aha. Aha. Ja že čo? Ukáža, že ty kokot. To čo je? Aha. Skurvená, furt okolo nás chodilo a sledovalo nás to, že čo robíme. Ja som sa bál toho, ty kokot, ukážte ďalej. Tu bola taká obrovská ryba, dívaj sa na toto, dívaj sa na toto. Táto ryba, neviem, či to bude počuť na tej kamere, to vypadá malo, čiže to bola obrovská ryba jak kokot, ale normálne tie korále chrúmala. A to pod vodou som bola iba, že... Ježe, čo? A kajco, pozri sa na to, a tam ryba normálne chrúmala korále, ty kokot. Možno to bude aj počuť. Dívaj sa na tú rybu. Dívaj sa na tú kurvu. Prvé dni maličko, prvé dni fakt, že to boli ponory, ty koho, že fakt, že 40 sekúnd, alebo koľko, ale potom, keď sme keď naučili sa rozdýchať poriadne a potápať, tak potom už bolo už pohode. S Erikom sme dali celý bazén, čo sme mali na hoteli, tak pod vodou sme jebli celý bazén, celú dĺžku a to mohlo mať ty kokot. To bolo isto viac ako plavecký bazén. To už sa dalo celkom.
Lebo ako, lebo tam nie je, že by som dlho nevydržal, ale tam strašne tými plutvami, jak som nevedel ovládať, ja som vždy malé plutvy. A teraz som mal tie 80 cm a strašne som nevedel s nimi zo začiatku plávať a som sa strašne narobil s tým, vieš. Takže som, nie je, že by som nevydržal, ale ja som sa strašne unavil pod tou vodou. Musel som ísť hore. Prosím, furt točiť do prdel. Jebe ti, čiže sme... Toto už bol samý za ten výlečený, keď sme videli žraloga. Vtedy normálne sme sa vrátili všetci, na pláž sme sa všetci vrátili, debatka, dali sme cigu či čo, týkoho zjedli sme, sušenky nejaké, napríli sme sa vody, ležali sme chvíľku iba na pláži, týkoho také maličké vodičky a bavili sme sa a asi hodinu sme mali pauzu a potom, že ideme sa potápať, nikto už nechcel ísť, tak som išiel, ja a Kajco sme iba išli dvaja a videli sme žraloga. Zrovna keď nešli všetci, píče. Nebolo tam. Tu bude. On išiel takto. Dívaj sa. Takto išiel od nás. Takto išiel od nás, ale kým som skurvenú kameru zapol, tak a dívaj sa. Rýchlo sa zapla kamera, už plával do piče a dívaj sa. Dívaj sa. Koko, dívaj sa na ňo. Vidíš ho? A ten málo vidie teraz, ty kokot. Tu vypadá, aký by maličký čet, ale on bol obrovský jak kokot. Pozri sa. Tu iba taký flak. Do píče. Aha. Predstavte si, v jakej to bolo diálke a jaký bol veľký oproti tým rybám. Kapor? Tak vám jebe na hlavu. Tak to vôbec nebol kapor, vy ste idioti. Žralok jak blázen, ty kokot. No je škoda, že keď sme zapli kameru a všetko, a on bol taký, že isto o nás vedel, ty kokos, ale vôbec nedával jeby tempo, on išiel úplne, jak keby to mal v píči nasu. On proste išiel, isto o nás vedel, lebo išiel, my sme vyšli z koralu, a on nejako, jak keby išiel pod nami, ty kokos. On bol, tu už bol tak 12 metrovej hĺbke, najskôr pod nami bol v 8 metrovej hĺbke približne, a potom tu už išiel 12, možno 15 metrov, tu mohol byť tak 15 metrov, možno 12, tam kde je ten žralok. A on vlastne, on nás vedel, ty kokos, a iba nedával jeby, že by sa bál alebo niečo, vieš, proste išiel, proste mal piči. A mňa úplne zmrazilo, ty kokot. A Kajco z nej zobral tú kameru a išiel pomaly za ním. A potom Kajco dával jeby a už nemohol ani dobehnúť, ty kokos. Ani vás nevidel? Kamarát som dobre videl, že sme tam. Len škoda, že tá cestu k GoPročku, jak je tá GoPročka v tej, v tom pičovine, v tom púzdre vyjebanom, tak to je fakt takéto prijebané, hnusné. Neviem, že vy vôbec vidíte, ty kokos. Ja ti hovorím, ja som ho najskôr videl, škoda, že to není od začiatku, jak bol pod nami priamo, ty kokos. Bol, ja som, tak som ukazoval Kajcovi korál nejaký, a normálne sa kúkame a normálne je žralok, ja. Kokor, úplne obrovský, do piče, pod nami. A išiel do piča, kým som proste zapol tú kameru, Kajcovi som mu podal, do piča už bol v piči. Ale to bolo strašné. A to bolo ako mladé, to bolo, on mal tak, niečo okolo 2 metrov, ten žralok. Keď Kajco sa za ním potopil, tak ja som ho z hora videl a veľkého asi ako to žraloka, možno bol Kajco trošku menší ako ten žralok. Že 50 cm max, no ty si dobre jebnutý. Ty vieš, čo to je 15 metrová hĺbka, alebo 12 metrová hĺbka? Že tam vidíš kurytnačku, má aj takúto a prídeš k nej a je, jak dopíče malé auto, tebe jebe. Že 50 cm, my si kokot. Takže 50 cm toto, hej? Toto je 50 cm v takej hĺbke? Ty si kokot? Víš, aké to bolo veľké, jak dopíče ona. Stovečka, škodovka, ty kokos. Vy ste borci a kokot. Kajco má 1,90 čosi. A Kajco bol v takej hĺbke menšie ako ten žralok, takže musel mať niečo cez 2 metre možno. A bol ako mladý, to nebol ako úplne, že ako dospelý. Že oni keď sú dospelí, tak žijú proste väčšinou na otvorenom oceáne normálne alebo niečo. Týto, že on tu mal niekde nejaký domček alebo niečo, on tu mal normálne taký ukryt v koraloch. Tieto žraloky také menšie, až kým nedospejú. A potom keď dospejú a neboja sa už nikoho, tak proste idú do otvoreného oného. Oni majú také, jak v koráloch, keď je taká mini akoby jaskyňa, tak to majú normálne akoby domček spravený.
Keď si malé žraloky. Kde? Že kde? Kde? Neviem, kde zmizol. Oni majú také úkryty. A tu keď sme išli naspäť sa mi zdá, tak tu by bol... Ty koko, ja som zlako vybeky, 1-0. Tu sme išli potom naspäť, toto to sme boli už iba dvaja. Tu sme išli tak na hodinku šnurklovať, ty koko, za všetky. A... Robili nám domal kameru, keď sme išli naspäť, sa mi zdá, že kajca. Sa mi zdá, že počkaj, to bolo posledné video, on už nenahrával potom. Tak budú na... keď budeme na druhú kameru, tak potom vám ukážem ďalšie videá, dobre? Na tej kameru som mal len to, čo sme videli. Sto zavrené stojka? Nie, žiadna stojka. Kajce Mitch Buchanan? Nie, nie, nie. Niektoré žraloky počujú do 15 km, takže určite o vás vedeli, kde ste tam, keď ste tam grgali. Hej, no. Isto vedel, isto. Tieto, neviem, ktoré ľudia, to je jedno. Pointa je taká, že to mesto nepatrí štátu ani nikomu, ale jednému Kuvajťanovi, ktorý sám to mesto postavil v púšti. Tam je, to má neviem koľko obyvateľov, tam je banka, internet, on tam má 3 jachty, na ktorých už 7 rokov nebol. On 7 rokov už v tom meste nebol, ten človek. A sám ho vybudoval a sám ho zaplatil. A to mesto bolo, divajte sa, to je v púšti mesto. A on povedal, že si postaví v Egypte v púšti Benátky. A on normálne, to celé nebolo, to bolo všetko piesok. On si tu normálne nechal kanále spraviť z mora, neviem jak ďaleko, ty kokos. A to je všade morská voda a spravil si proste Benátky v púšti. Koľko to kurva muselo stať, mi povedzte? Koľko? No maj si postavil celé mesto sám. Šéf celkom, nie? Ty kokot. Toto je sami za to video. Počúvaj, stačí keď to... Alo. To je pičovie na to, ukazovať. Iba to pustím. V meste sme boli, dobre? V meste, no. Počúvaj to, v meste. Počúvajte, a to bolo normálne, to vychádzal ten zvuk. Mesto, ulička a jedny čierne dvere. Zásnuté tam bolo, nič to tam nevidel vnútri. A toto. Nejaké modlenia tam mali, ty kokos. Sejem fragov, 14 rokov, CS, kurva, on je to, vyjebem na to. Cesta Varjora je Peti, pozri sa na ňo, celá panda rapi, či rest darmi sa postaví za ňo. Zvalcuje každého, čo si myslí, že je best, celý tvoj už vie, že král je...